Operatívny leasing? To nie je nič pre moju firmu. Možno sme trochu tradiční, ale to s tým nejako nesúvisí. Proste vlastniť auto je to najlepšie. Áno, občas máš nejaké problémy, defekty, servis, STK a podobne. Ale jednoducho sa mi táto služba nezdá ako moderná, chápeš? Ahoj, Zlatko, prosím ťa, bratrancovho synovca, sesternicin manžel. Hej, čo vlastní tú odťahovú službu? Mohol by ma prosím ťa vyzdvihnúť? Nebuďte zabrzdení. Využívajte moderný operatívny leasing a nechajte všetky vybavovačky na nás. Business Lease.